Musíme byť poslednáskôr v tomto. Mick Ada, Oshim Kimada. Si nežil mesiac a si ma namotal kvôli čomu, ty blázen? On the first day. Kde si žiš spať? Stále si myslíš, že zaspím skôr ako pre čtvrtou? Ej, zaspím, som taký, že lúpiem saunu, ty kovar, na super zaspím. Som nespal veľa, som spal do... A jen do koľko je? 5 hodín možno? To je pohoda. Dobre, kde sme, chat? Kde sme? A jak som sa aj k bossovi? Kde sme skončili? Škoda, že slovo hry nikdy nešli? Škoda, že som všetky prešiel, tým pepega pojebana. Negatívna. Jaké krypto sa mi pozdáva? Kámoš, mi sa na tom ani baviť, lebo ľudia budú investovať do toho, čo ja, a náhodou prejebu a budem zakokotá, vieš, takže... Fuck it. Fuck it. Konečne poriadná hra. Toto je tvoj štýl, Freeman? Počkaj, nie, ja tam musím ísť. Ježiš. Tu bude ten drak, že liedať. A zapalovať sa tu. A kurva. Jo. Nie, že by som na ním mal nechať zabiť teraz. Lebo už nebudem mať za chvíľu líli. Počkáme na draka a ideme tam. Pičus! Heal? Tak. Zobrať. Heal nie. Nejaká píčovina. Bež, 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 bež. Ty píčus. Ešte mám koľko života čet. Ja mám ísť takýmto životom na bossa, kurva. A kurva. Včera si tikety a všetko som prejebal, bráško. Ale všetko bolo blízko a kokot. Mi vyšlo vlastne všetko takmer, akorát, že to nebolo, vieš, ja som mal KO TKO a každá jedna zrana to mohla ovplyvniť, vieš, a bohužiaľ. Ale Covington bol dobrý a kokot ináč, tiež. Poď, drak. Mákaj. Tu kde sme dneska? Neviem, chalani, pred jednou nejako končím. Nech som ráno onaj fit a nech môžem pustiť stream skôr, vieš. Takto mi to vyhovuje, ak to je teraz momentálne, že také 5-6 púšťam, tak to popíčim. Čo je robí ten finalizm? Dobre, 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 dobre. Poďme.
Barnet to bol ktorý? To bol ten tučniak, čo dal tú kopačku z otočky? Jak som ho jebal, kokoda? Nie! Ešte raz zadím off. Počúvať, tam musí byť nejaká možnosť, aby sa nám dostal skvorčet. To nemôže byť takto. Piče vyjebanej. Ale ma rozšuluje ten bot, on je moc pri tom porte, chápem, tam príjem, tam hneď čaká ten dement. Sekiro? Ja som prešiel vždycky do pičoviny. Kde? Maxlor, ďakujem do tých 7 mesiacov, ďakujem, čau. Drak, poď. Ja mám iba 5 healov. 6. Jasne. Vypadla na guma. Jak som ho ojebal. Pičus! Heal? Poďme. Toto je ono, že? Toto je ono. Kam teraz? Dobre, musím zabiť najskôr týchto kolotočárov vyjebaných. Choď do piči! Neviem to hrať, čo hovorím, odmietam. Ty lukostrelci skurvení. Ja neviem, či ich mám všetci zabíjať, alebo ich mám ignorovať. Musím ich zajebať, že? Zdržujú tak prasa. Zranujú ho hrúb? Neviem do piče, nevšie je dobrý. Ja som kúzelník, keďže nedávam damage žiadny. Ale možno by som ich mali zviebať oni, kúzlami, tých kokotov. Že mám šašky.
bolo aj tak, že do bossovi, ja neviem, že mám ísť na bossa s kúzlami alebo s mečom. Ty buzranči vyjebaný! Za ten vysokoprofesionálny gameplay. Dobre. Serus Ginia. Nerv som to púšťal, až som vás počúval, ja som myslel hrať túto hru. Hrady, čau. Sabi? Nie. Ten boss je pre mňa slabý ako kokota, len tieto pepeky, čo je milión, tak oni to zdržujú celé iba, vieš? Bloodborne som dal úplne náhodou. Hej, trikrát som dal Bloodborne náhodou. Úplnou náhodou som to dal Bloodborne 3 krát, ty blázen. Jasné, rozebriem ma šípami, vidíte menší. Negipsem opäť, není šanca. Že utri zlodičku, žiadna nie, že mám vyschnuté oči práve, že úplne jebe ti. Počkaj, keby je ten boss chat, že hneď vedľa mňa, že nemusím tam utekať, tak už je dávno mŕtvy. Tam len táto cesta je priebaná. Tá cesta je dementná. Ukáž, čo mám vlastne pri sebe? Toto nepotrebujem, ani toto nepotrebujem. Ešte nejaký heal tu mám? Počkaj, tak ja už nemám žiadne healy, chat. Ja už nemám žiadne healy mimo tohto. Shield. Vy skurvenci vyjebani. Vy vyjebanci! Heal. Druhý. Pome. Thank you.
Prečo tam nešiel? Prečo? Asi normálne ti hovorím, že mi stúpla teplota tela o 40 stupňov. Musím dať pred Johnom Mikinu. Tohle je trikrát Bloodborne, veterán. Chlapci, vy tomu nerozumiete, ja chcem, že hlavne, ako som ja dobrý, a nevíte hlavne, končím moja zomiera. To je o to, že ja by si bol stranný. Tá hra je proste na piču nakodovaná, chápeš? O nič nejde. Či neviem, keď sa počúvaj. Prečo myslíš, že budem giftovať 7? Ako? Za toto? Čo to nemohla chyba, že zomieram? Napičná kodovaný mozog. Ha! To je ako... Ale máme dva jebiče, takže berte to akože... V pohode. Poď, dragu. Dobre, no ja že mám už zabiť iba ten plameň, očividne môže aj pristať na mňa. Dobre, posledný heal. Bože, prečo ich tie toľko tých dementov? Jebe, nie je zlé ako kot. Po ty pičus. Teraz sme videli dvakrát bosse s 8 ranou. A to počkaj, to ty si tu nebol naposledy, keď som dohral. Čiže ja som myslel, že toto maj vymažím do piču tu. Niečo spravím ako s jedným healom, ako máme ešte pár rastný healom, ale neviem, čo robia healom rastný. Strelia sme raz.
Uhnite mi, dementi pojebaný! Poslednýkrát, ajde mob. Nebudem dorať vôbec, absolútne. Bože, preto som nešiel off a mohol som dať saunu, najebať si seberečko na púle a si láhnuť týko, jak človek a nie jak kokot! Vyjebaný! Začne raz zostaviť k bossovi a mám to čiť. Raz zostaviť k bossovi teraz a vyhrám. Na 100%. Stačí čiť raz k bossovi a máme ho. Musia ma trápať, ty kohodí, ve? Rolujem! Ty vyjebaná kurva! Baganža skurvená! Pičus. Čo robí? Drž ďalej, jo. Takže som minul heal. Opičím kúzlo. Som rád, že už... Úplne som najradšej, že som išiel hrať kúzelníka, že v tom aj som najšťastnejší na svete. Najlepší len výhodník, úplne najlepší do všetkých. Koľko tam ešte je?
Ešte niekto na meču už není. Počúvaj. Ježiš, ho máš litovať? Koko, fakt? Skúsim teraz. No aj teraz horím. Vidíme, začnem od znova niečo normálne a nie kúzelník. Ja neexistujem tam, že vymažem tílovým. Keď tady prejme na to kúzelníka, tak nechom vyzerá, že to vymažem tú vyjebanú hru do piče. Sračka je tak, kokot, aj tak. Kde je ten drak? Pohni. Ale už nebude aspoň dvakrát dostať, že nie? Už nebol len také, že sa neviem tam dostať. Už sa tam neviem aspoň dostať. Takže pohodička. Sleduje to. Už tam vždy dostanem, že? Vždy. Dvakrát bota, dvakrát ani hit. Ale videl som to, teda. Ale to je, ako mám spraviť. Ja musím tých kokotských lukotrelcov zabiť na ranu kúzlo, aby ti popadali dole, aby ma netráfali. A potom... Iba niečo ako... Dokážem. Ja neviem, prečo ja ten šíte hre mi povedz, na čo mám. Darko, nemáš pláne? Naposledy sme radi Darkov, tak ma Charlie čakal pri exite v tráve ležal a zabiť zajebal ma. Rok resabu na moje narodky reslo piče, za zo rok starší cítim, jak mi idú kúty na povrch. Ha, už ich tam máš, do polohlavy? To sa nosí teraz. Že by zloma. Čo počúvaj, Dobre, tam si neviem prísť, než ma zapáli. Dobre. Takže... Ja môžem mať rýchlejší roll ako to, či nemôžem jet? Ja neviem, či mám mať rýchlejší roll, keď zruším štít.
A-a. Rovnako rýchly ten roll. Poďme ešte dobrý ako prachaček. Bo ja tu dojebem teraz kvôli tomu, že nebudem mať štít. Ja rozumiem, čo si ti hovorím. Počkaj, keby normálne... Nie, nemyslím, že mám 12 sobou celá, buď nie. Aby znova, nulová šanca. Čiže zlomím to starečko na polku, ti hovorím túto hru jebanu. Vlastne mi dali ešte aj kód na túto hru. Zlomím ten kód na polku. Počúvaj, čo mám robiť, kurva! Ja nechcem ani meč, nič nechcem mať. Mailbreaker, ty koko si nechám. Mailbreaker si nechám. Mailbreaker, a k tomu dáme... Čo je najlepšie, čo mám 55 defense? 60. 60, 80. A ten je ťažký nejaký. Tento. Zdorujeme na vyštiče, ten bude lepší. Čo budeme Vanguardy? Možno singlar, že by som prešiel? Možno? Kde je? Nejde? Na piči? Čo bude, až keď sa rozbehnem? Títo skrivenci. Tak až je z nej toho. Dobre, musím napovedať ako im spodom, ale na spodku sú sa mi zdá tie vlky vyjebané. A to nebolo tiež akože žiadna sranda v pravde. Dobre, zmetujem. Kúzla, poviem. Jebá, že chceš ma to budú zabíjať, že kurvy jebane, sedlátko. Dva hily, posledné. Not bad. Náš ty prášky.
Nie. Nedávno mi povedal, že to radšej vymažem. Dík za rady, chalani, a radšej to vymažem, ak by som šiel znovu. Blá, nezájem, bráško, dík za rady. Jo, presne tak. Mak bude ešte meta, bráško, ti hovorím. Dobre, tak. Takže meč, hej? Meč? Poďže tu ešte máme. Je to niečo využiteľné? Bleeding, recovery, máme jeden heal, chat, jeden heal. Flame, bomby, teleskop, souly. Ok, nemám nič, nemáme nič, máme jeden jediný heal. Kudla nefungujú, berem mu 3. Berem mu 3 proste. Že by si ho targetnul? Ja potrebujem targetnúť nohu vyjebanú, vieš, že mám nohy rozjebať. Obe. Targne mi tu nohu? Skúsim teda targneť tu nohu, či to pôjde. Piču, skurvený. Kúzla do nohy? Hej, ale on... Ja potrebujem, ja keby dlho trvá, kým dám kúzlo, vieš, tak ja sa bojím, že ma proste nie rozjebe. Preto že najskôr skúsim tým mečom. Že starý dobrý krajač v duchu. To je kokot. Heal! Máme heal, chat. Ok, už asi nemáme. Súmažo rýchle, chalani, ja mám problém ísť k nemu, nie že ešte zapálený mečom odsekať. Ty kokos, to je rakovina, kamaráde. Toto je raklo! Pocity mám dobre. Pocitím vám také kamaráde, že je Alde 4 a ísť na hodinu do sauny umrieť a mať piči spať. Také mám pocit z tej teórie. Také! To by som radšej FIFU hral, to má 10 zápasov po sebe. Proti feťákom. Kúzol ten spell jeden, že by to dá nejaký resist asi fire. To mi nepomôže asi nič. To je
tak jebli, že blokujú cestu. Oheň. Môže sa uhnúť, vy skurvený kokotí, klavní, vyjebaný. Skúsim ísť spodom. Súmi nejako obistných to idiotov. Či bol už boss s mečem na moste? Nie, toto je druhý boss. Prvý bol taký kokot so štítom. So štítmi, s takými... Vlastne títo, čo po mne strelajú, tak mal okolo seba milión. Tak to bol prvý boss. To som zajbal iba bombami, to bolo hneď. A toto je druhý boss a... Špekulant. Dobre, skúsim ísť spodom, čiže skúsim ísť spodom. Dole a potom dobre dole. Som zvedal, aká bude tá spodná cesta, či to bude lepšie alebo horšie. Ale my sme tam boli tie vlky vyjebané a to bolo príčerné s nimi. Cesta preč. Takže tu nie je ani cesta preč, žiaľ to, no dobre. Takže daj, nejdeme. Ej, Erzo, kde vyjedáme z Hacov, ďakujem ti. Takže ideme po mosteku. Breket. Pozabíjať? To nemôžem. Čo si blázen, je strašne moc. Tým, že umieraš farmy, aby si bol silnejší. Keby tak funguje, kamoško, že čím viac smrti, tým si silnejší, tak ti hovorím, že tu behám jak Kratos. Aby som držal tomu bossovi, by som mu dal kopačku na prsa, ty kur, hneď. Hneď na úvod. By som ho tam vyplieskali jak kokota. Sa s tebou zbrúžil. Poď sem, ja ti neublížim. Jede, vážne. Oj, do piče, ani nebolo počuť výstrel. Doplná. Dobre, že máme jeden heal, či máme jeden heal. OK. Posledný pokus. Ten shit nefunguje? Oni dávajú aj tak cestu, demiče ten shit.
A neviem, či to neberie najskôr staminu, až potom ono, len keď tam idem po šprinte, tak to má píče nevšiť, vieš? Môj priateľ Monk? Hral ten Lozark Barney, alebo nehral? Takže nie? Dokedy tá beta? Abo kedy tam byť oficiálne vonku? Rovnako to na Rusku? A ja neviem, kde mi išiel hrať, lebo... Jak som hral beta ten New War, ma to bavilo ako kokot a potom live sa mi nechceli zhrať, ty kokot. Tá beta to vždy dojebe. Keď sa tam vyhráš dosť, vieš na tej bete, kopec ľudí tam strávíš a potom... Jeden, dva, tri, štyri. To si neprebíjajú, je? No, dobre. Proč máš za to všetko sa prezvádiť? Když tu už není tolik ľudí, väčšina týchto teď už spí. Nechceš už začít hrát normálne? Už idem. Už idem, bráško. Čakám sa, keď odídu a pôjdu spať a môžem unleashnúť to zviera, čo mám v sebe. Ok, som tam. To silný meč, to ti poviem. Opiči silný meč, chlapci. Poď, ja ti verím, že to dáš, never back down Matovi. Ja si verím, bráško. Strelíš? Čo? Či mám ten boží heal teraz, alebo až keď ma nás trafi ten pičus. Chvíľ tu ešte jeden. Prečo beriem 40? Ja beriem strašne málo s tým. Strašne málo. Svete. Dík. Dobrý pokuset, ale už som sa aspoň vyblokoval 3 útoky. Ešte sa ma trafí vyjebanec skurvený.
Koľko giftuje? Nula. Tebe jebe na hlavu. To akože nulová šanca ti hovorím, nulová. Radšej sa obesím. Nechám si radšej naraz vlasy dlhé, metrové. Sop, ty ho budem nosiť radšej. Ja som rozobral krídlami. Hej no. On má manu na 4 krídla. A toto je jediná hra, kde si mák a nemáš regeneráciu many, žiadnu. Takže som si vybral takú, že dobrú postavičku by som povedal. Regenerácia je ako to. Na man dá sa kúpiť, len stojí 370 tých duší a za 10 ich mám tak 100, keď ich zajebem. Svine, svine. Favu možno do piče. Možno keď mám 29 a nie 30, tak by som ho lúpol. Ak som mal deň, ej, úplne taký, že som stával okolo 1. Po UFCčku alebo 12. Rozjebaný ako prasa. Nažraný, lebo sme fajčili a jedli kopec, vieš, kremeše pičovinky. Dobre, mám pol HPček. Ešte tento pokus musíme skúsiť. Jeden. Dva, ešte jeden. Posledný a poviem, buď alebo. Polápe mám, neviem čo mám polápe. Dobre, sú mŕtvi tí kohodi. Heal nejaký, prosím.
Yikes. Tak môžeme spraviť, že dáme toho bossa bez toho, aby nám dal hit. To je možno tiež možnosť, nie? Ja neviem, či sa myslím týmto mečom, alebo chcem ísť chúzlami proti tomu kultovi vyjebanému. Strašne rýchlo otáča ten kúk. Som ho nesekol? Jak ho mám seknúť, že ste ten shit vyjebaný? Ty máš nejakú... Ešte je pomalšie zastávajú tí piču zbiebaní. Dobre. Som ubral. Koľko som ubral, chat? OK, idem do sauny, jebem na to. Nie, to ani hra teraz. To bola šanca. Zajtra to môžeme dať radšej za svetla. Tu ešte nemáš ísť? A ja to dám, chlapci. Skôr či skôr to dám. Som rád, že som vyšiel hrať. Nervy a kokot. Nechuť žiť. Nerobili si teraz pauzu a my klik nemkúvať žiadne tvoje video, prebáč. Neexistuje.